Pane Oremusi, ukázali jste znovu, jak účelný hokej může vést k vítězství. Tak áno, tento zápas bol naozaj veľmi ťažký. Tá prvá 5 minútovka nebola podľa tých našich predstav, ak sme si povedali, ale potom nastal ten zlom nejakým spôsobom. My sme vydržali tú oslabovku, ktorú sme hrali a tí chlapci si veľmi uvedomujú, že takto jednoducho do toho zápasu vstupovať nemôžeme a potom nastal ten obrat, ktorý jednoducho toho priniesol to víťazstvo. Byl jedním z klíčových momentů právě ten, kdy se vám podařilo vlastně při té 5minutové přesilovce soupeře si dojít pro faul a tím vlastně celou tu přesilovku zrušit? Ja tak naozaj Ilava má kvalitných hráčov, čo treba povedať, a ja som rád, že tieto situácie zvládame, že sa im dokážeme vyrovnať a že ich dokážeme pretlačiť, ale hovorím, teším sa z tohto víťazstva s chalanmi, vieme jednoducho, čo musíme do nedele zlepšiť a popracovať na tom zajtra a v nedelu pred zápasom. V závěru zápasu byl tam z vaší strany pokyn k aktivnímu forčeku, aby soupeř nedostal tu šanci odvolat golmana třeba dřív. Ten forček, ne, my máme svoje veci, ktoré forček tam musí byť jednoznačne, lebo ja som typ človeka, ktorý chce hrať v útočnom a strednom pásme, aj keď je tento stav a tento záver zápasu, čiže to bolo veľmi dôležité, že tú Ihlavu sme nepustili do tretiny. 6. finále na domácím ledě, jak velká to bude pro vás výhoda? Viete čo, v prvom rade radosť pre našich ľudí, že zaplňa ten štadión a po tej sezóne, jak bola, tak asi si to zaslúžia a som rád, že tí chlapci im k tomu dopomohli a urobíme všetko preto, aby sa im ten hokej páčil. My jsme se s kolegy dohadovali, jestli náhodou nemáte ve sklepě nějaký pramen živé vody, protože to vypadá, že zlínští hráči jsou prostě k neutahání. Jakoby za sebou neměli takovou porci zápasu. Jak to děláte? Ale veľmi dôležitá je minútaž v tom zápase. Oni majú tú minútaž rozdelenú. Není to iný hráč, ktorý by bol odstrelený na nejakých 30 minútach. Sú tu naozaj hráči, ktorí hrajú presilovky, ktorí hrajú oslabovky a snažíme sa s kolegami urobiť všetko preto, aby ostatní sa im vyrovnali. Díky a gratuluju. Díky.